poďme k téme, o ktorej sa rozpráva, o ktorej vlastne, pre ktorú sme sa tu zišli. Ja som neobedol. V pohode. Z druhej strany poviem, že my, ktorí to sledujeme, laici, občianska verejnosť, tak je to dobrá depka. Je to dobrá depka a človek má pocit teda, že ešte to teraz priklincoval ten The Economist, ktorý zverejnil teda, že sme druhý na svete, najhoršie v korupcii za Mexikom. To sa mi ani nechcelo vidieť, že to môže byť pravdivá informácia. Čiže je fakt naozaj medzi ľuďmi vládne pocit, že tu neexistuje nejaká vymožiteľnosť práva, že fakt naozaj sú ľudia zabetonovaní, ktorí sú nedotknuteľní a to platí v tejto kauze Baštrnák. Vy si myslíte, že sa dá s týmto ešte vôbec niečo urobiť? Myslíte si, že je šanca na to, aby kauza Baštrnák bola korektne vyriešená do konzekvencií, aby sme počuli nejaký právoplatný verdikt? Zatiaľ, pokiaľ to vidíme, jediný, kto bol obvinený, tak to je asistent pána Rajtára v tejto veci, čo je dosť smiešné. Skúste povedať taký základný pocit, ako to vnímate. Môžeme začať od pani Veroniky. No, mňa tak dneska ma prekvapilo, trochu to s tým súvisí, keď pán prezident povedal, že v rádiu, že ho mrzí, že ľudia majú oprávnene pocit, že v parlamente sa diskutuje len o kauze Baštrnák, o kauze Čistý deň a že ľudia môžu mať oprávnene pocit, že sa nediskutuje o ich problémoch. Mňa to zarazilo z toho dôvodu, lebo si myslím, že čo iné je kauza Baštrnák a kauza Čistý deň ako problémy ľudí. Že teraz v podstate rokujeme o rozpočte, kde nám vláda bude hovoriť, hej, menej peňazí ide do zdravotníctva, menej peňazí ide do školstva a vláda nám bude neustále hovoriť, že nemáme peniaze, nemôžeme dať, na to nie je, na tamto nie je. A čo iné je kauza Baštrnák ako to, že tie peniaze sa niekde strácajú a proste nejakí ľudia, naši ľudia si v podstate môžu robiť, čo chcú a sú nepostihnutelní, ak to není o problémoch ľudí. Takže toto ma zamrzelo. A teraz, že či je nejaká nádej, že sa tá kauza vyšetrí, no my budeme robiť všetko preto, aby sa na tú kauzu nezabudlo. Budeme ju pripomínať, budeme o nej hovoriť, budeme stále apelovať na ministra aj na premiéra, aby minister odstúpil. Už je to na svedomí týchto aktérov, že ako sa zachovajú. No. Dobre.